Inžinier Pavol Šutý je vzdelaním lesník. Zároveň aj poľuje. Má teda veľmi dobrý prehľad o svojom revíri, do ktorého nás pozval práve v tomto predjarnom období. Zver teraz vyžaduje zvýšenú pozornosť. Tam sú tri kusy danšie, hola je to všetko. Poľovníci už 10 ročia dokazujú, že racionálnym manažmentom sa optimálny model súžitia človeka a zvierat dá dosiahnuť. Sme na Kysuciach nad obcov Kysucký Lieskovec, ktorú vidno pod nami. Naša poľovnícka spoločnosť obhospodáruje takmer 4000 hektárov. Máme tu zver, máme tu danču zver, jeleniu zver, srnču zver, máme tu diviaky, je to aj pomerne slušný počet zajačikov, na ktoré ale nepoľujeme. Máme tu samozrejme zver dravú, v horinom výskyte je tu rys, vlci sú tu, teraz je tu jedna svorka stále, voľakej sme tu strelali aj medveďa. Pán Šutý spolu so svojimi troma kolegami sa stará o úsek o rozlohe asi 200 hektárov. Celkom tu vybudovali 14 prikrmovacích zariadení, aby dostatočne zver rozptýlili v revíri. Aký systém z toho prikrmovania ste zvolili a čím prikrmujete? Tak máme takú hlavnú zásadu, aj bolo dostatok objemov krmiva, to je seno. A teda aj mne fandia naši členovia, moc sa tým ešte nezaoberajú, ale už niektorí to aj robia špeciálnu zmesku, kde do zmesky dávame 1/3 čečiny, najlepšia jedľová, ale môže sa tam dávať aj vrba, aj zbytky konárov z jabloni. 1/3 je seno, alebo môže sa dávať usnutý topinambur tie vňate. Ja mám ešte špeciálne aj faceliu a ideálna, výborná je žihľava. A jadro je ďalšia tretina, čiže z takýchto troch ingrediencií sa to skladá a je to, myslím si, pre tú zver zdravé a aj dobré. Dostáva do žalúdka teda tieto prvky, tú kôru, to ihličie a nie je tak nutená ohryzať tie mládenia. Tohto sa musíme už dopredu vyvarovať a musíme preto niečo urobiť. Vidím, že je tu aj niečo na ohryz pripravené. Robíte toto bežne, že sa mäkké dreviny zrežú a používate to na to, aby zver teda tam tú vlákninu získala? To isto. Niekedy viac, niekedy menej, ale pokiaľ môžeme, hlavne vrby, aj brezdy, oni trošku si ohryzú, aj borovicu ohryzú, ale to sú väčšinou padnuté jedlá borovica. A ja hlavne orezávam tieto ovocné stromy. Sú tu aj tie zajačiky, tak to je pre nich bálzam na dušu, poviem, že oni to milujú zajace. Potešia sa nielen zajace, ale každý obyvateľ lesa, pretože kysuckí poľovníci pripravujú lesnej zveri kvalitnú zmes krmiva. Seno, potom je to čečina, kôra. A potom je to jadro, to je po 1/3. Keď niekde vidím, že tam chodí viacej srnky, dávam ovos, to je pre ne dobré pre srnky. A toto ostatné, kukurica, jačmeň, čo aj slnečnicu som už dával. Koľko tejto zmesky pre zver vyrobíš za jednu zimu ty sám? Asi tak 30 návštev mám takýchto, na jednu, na druhú stranu, to je 50-60 krát. A veziem vždy 3 vrecka po 15, museli sme to vypočítať. 3 až 5 vreciek veziem. Lebo dávam len tam, kde sú nejaké korytka, alebo kde je nejaký zásobník, nesypem to na zem. Dnes sme navštívili kysuckého poľovníka Pálka Šutého, ktorý tu v Kysuckom Lieskovci sa takto, možno sa to niektorým zdá, že hrá s prikrmovaním zvery. Myslím si, že toto je cesta. Je to trošku prácne, ale kto má zver naozaj rád a kto neváha od leta si chystať materiál, ktorý potom využije na prikrmovanie zimné zvery, tak myslím, že môže byť spokojný s tým, že zver prežije v dobrej kondícii zimu a les nepríde k žiadnej újme, teda tie škody, ktoré veľakrát zver spôsobí lúpaním, sú nulové a má potom tento poľovník aj dobrý pocit. Takže myslím, že dnešná návšteva tu na Kysuciach môže byť pre veľa z nás poľovníkov takou dobrou inšpiráciou.